Vítajte v Gide na veľkej cene. Poďme sa spolu pozrieť do zákulisia. Vítajte v zákulisí veľkej ceny Saúdskej Arábie. Pozrieme sa spolu na moderný pedok. Krásny, aký som ešte nikdy predtým nevidel, musím povedať. Tuto vidíme aj zázemie týmu Ferrari. Všetko je to moderné, čisté, tak ako by ste očakávali od takejto bohatej veľkej ceny. Týmy sa zatiaľ čerstvo presťahovali do nového pedoku z Bahrajnu po týždni, po niekoľkých dňoch vlastne. Takže všetko sa ešte len vybaľovalo, premiestňovali sa tu kanistre s benzínom, jeden tým za druhým tam chodili s rôznymi vozíkmi, takisto v pit lane sa ešte len sťahovalo vo veľkom. Vidíte, tu sú ešte nejaké logistické veľké škatule. Tým Mercedes mal už nachystané svoje nosy, tým McLaren zatiaľ ešte len lepil svoj nos, čistil a chystalo sa samozrejme aj zázemie v pit lane, všetky zariadenia. Tuto vidíte laserový zamieravač, aby všetko bolo v jednej rovine, aby vedeli nastaviť si svoju geometriu. Tráť už bola pekne pripravená, vzadu vidíte budovu, z ktorej budem fotiť. Niektoré veci ako bannery sa ešte len chystali. Týmy presťahujú autá z jednej veľkej ceny na druhú v škatuliach, celé sú rozložené, všetky kvapaliny musia byť von, na novo sa všetko stavia, na novo sa všetko dáva dokopy. Tie detaily na tých autách sú tiež veľmi zaujímavé. Tuto vidíte sedačku Haas, túto sedačku monopostu McLaren, zatiaľ čo Aston Martin takisto nastavoval geometriu, robilo sa čo sa dalo. Aj v týme Williams tie autá sú odkryté, čo ma veľmi teší, pretože sa dajú fotiť aj takéto krásne detaily. Dokonca aj oblasť okolo motora, tuto tým Mercedes, tuto tým Ferrari, nos. Všetky tie veci na tých monopostoch sú strašne komplikované a veľmi zaujímavé. Tu je napríklad podlaha týmu Ferrari. Oni ich síce veľmi radi schovávajú, ale keď ich premiestňujú v boxoch, tak si ich môžeme pekne nafotiť, aj keď je to len vrchná strana, ale tie detaily sú šialené. Tým Red Bull Racing takisto mal rozložené všetky svoje monoposty a intenzívne sa na nich pracovalo. Zatiaľ čo sa v pit lane takisto skúšalo vyťahovanie jazdcov v prípade nehody, jazdci napokon prichádzali postupne v priebehu 3-4 hodín. George Russell, tu vidíme Vassera, Mick Schumacher, ktorý sa neuveriteľne podobá na svojho otca, nebol veľmi spokojný, takisto ako Daniel Ricciardo, Fernando Alonso, starý lišiak, ten sa na nás vždy usmieva, takisto Yuki Tsunoda veľmi rád sa fotí s hocikým, Lance Stroll ani veľmi nie, ofúčaný ako stále, to sa dalo čakať, a Carlos Sainz so svojím typickým výrazom prekvapeným. Lewis Hamilton prišiel s Valtterim Bottasom, Nico Hülkenberg takisto už predvádza nejakú módu. Takto sme niekoľko hodín na slnku čakali, kým prídu jazdci. Alex Albon väčšine usmiatý a takisto veľmi milý je aj Logan Sargeant, ktorý išiel v tesnom závese za ním. Fernando Alonso zatiaľ dával rozhovory, postupne všetci jazdci dávajú v tento deň rozhovory pred svojimi boxami. Oscar Piastri nás veľmi milo pozdravil a Mark Webber si robil srandu, že sa máme dívať radšej do garáže Red Bullu, čiže tam to zaujímavejšie. Večer prišiel aj Charles Leclerc z tlačovky, ktorý mi podpísal spolu s Carlosom Sainzom šiltovku. Max Verstappen prekvapivo prišiel až neskoro večer, takisto na tlačovku. Podarilo sa mi tiež získať jeho podpis. Video, ako mi to podpisuje, je dokonca na Instagrame Red Bullu. Večer už nasledovala barbecue party, veľmi milá uvítacia záležitosť zo strany okruhu. Jazdci na takýchto akciách chýbajú, ale venujú sa hlavne svojim tímom v tej chvíli. Nás takéto akcie vždy samozrejme milo potešia, navyše bolo veľmi príjemne teplo a takýto príjemný štart do veľmi náročného víkendu vždy poteší. Takže teraz nás čaká fotenie na trati, fotenie v uličke boxov, veľa nabehaných kilometrov z toho, čo mi vraveli kolegovia, takže sa už neviem dočkať. Vidíme sa čoskoro, sledujte môj Instagram a vidíme sa aj v nedeľu po pretekoch v týždni v F1 s Martinom Trenklerom.